Takže, čaute chlapci, dneska sme sa rozhodli, že vám ukážeme náš bunker na strome. Je to taký menší špeciálik, lebo takéto videá už asi nebudú vychádzať veľmi, ale možno aj možno nie. Takže, máme náš bunker na tomto strome. That's pretty good. Robili sme ho asi, neviem, koľko? Nie, 2 týždne. Really, nigga? Berečka. A tu máme bunkerik. No, takže tu máme taký tóny. Parádne výhľad. Máme takúto parádnu sedačku. Teraz vám ukážem klip, ktorý sa nám stal, keď sme tu pri natáčaní prišli. My tu normálne máme bordel a mačku. Normálne mačka. Why are you running? Takže toto by bolo z dnešného videa všetko. Všetko? Wow. A čo? Čo ide tu chceš povedať? Však ešte oné, jak upravujeme. Však vieš, terén a tak vieš. Chápeš? Nechápem. A my sa s vami lúčime. Čau, čau.